Dovolte mi vás pozvať do sveta Bargertex. Sme rodinná firma s viac ako 30-ročnou tradíciou. Vitajte. S radosťou vás vítam v našom showroome bytového textilu a zákazkového šitia závesov a záclon, ktorý sa nachádza v historickom centre Kežmarku. Nech sa vám páči, poďte ďalej. Ak hľadáte nejakú možnosť skrášliť si svoj interiér alebo nájsť nejaký krásny darček pre svojich blízkych, tak v tejto sekcii našej keramiky a bytových doplnkov určite niečo nájdete. V našej kamennej predajni nájdete široký výber už od posteľných plachiet cez uteráky a osušky, či oblečky na vankúše, deky a prehozy na posteľ. Poživte si svoj interiér s našimi bytovými doplnkami. Všetkých starostlivo vyberáme, aby ste si ich vedeli ľahko farebne skombinovať a aby ste si urobili radosť. Nič nedokáže zútulniť váš interiér tak ako elegantná záclona alebo záves, ktorý ladí s ostatnými prvkami interiéru. Vieme vám poskytnúť konzultáciu, vieme vám pripraviť projekt, následne ušiť závesy, záclony či rímske rolety a taktiež zabezpečiť komplet montáž a realizáciu.